Rodinné fotenie podľa mňa nie je len o úsmeve do fotoaparátu. Skutočne život je o rôznych náládach. O zadumaných chvíľach, hraní sa radosti, ale aj o tichých objatiach a tulení sa. Dlho sa zdalo, ako by iné emócie na fotkách nemali miesto. Stále sme počúvali úsmej sa, ale veď každý z nás je iný. Každé dieťa má svoj vlastný svet, svoju osobnosť, už od malička. A práve v tejto rozmanitosti a autentickosti sa skrýva krása. Preto verím, že tie najhlbšie a rodinné fotografie vznikajú vtedy, keď rozprávajú skutočný príbeh. A keď sa na ne o pár rokov pozrieme, budeme im veriť, pretože budú skutočné.